sure to drive safely and responsibly. When it comes to racing, make sure you only do it on the streets with underground too. So remember to always use your seatbelts and obey the laws of the road. Takže ahoj, ahoj, ja vás tu vítam u môjho prvého videa z Need for Speed Underworld 2. Je to moje prvé video, tak sa pozrieme, čo tu máme. Ja som už aj tak chvíľku hral, tak si môžeme zobrať kariéru. Tak, to je, jak sa hovorí, is my car, moje auto. Tak, máme. Podľa mňa to je dobrá hra, lebo môžete si to vytunovať, je to ako GTAčko, ale nemôžete vystupovať z auta, môžete si tu robiť čo chcete a čo chcete. Takže, ja trochu si tu stlmím zvuk, lebo aby ste ma trochu počuli. Tak. A môžeme zajet. Čo ja vím. Dáme si mapu. Čo tu máme? Speciálny lakov na tuning, garáž, tu si stlačíte M. A máte tu mapy, čo máte urobiť a tak. Kde máte ísť na aké stretnutia alebo kola. My si napríklad dáme túto. Takto si dáme. Ups, tak. A dáme si aktivačný GPS. Tak. A môžeme tam ísť. Len my sme to trošku pochmúlili, lebo ideme dozadu. Tak. Ako som už vravel, som tu nový. A moje osobné údaje sú som 13-ročný. A čo? Môžete kľudne tam písať do komentárov, že som 13-ročný, to je jedno. Ja chcem len, aby ste vedeli, aké to je Need for Speed a tak, pre nováčikov, ako som napríklad ja. Aké to je vôbec proste natáčať. Lebo som videl jedného autora, ktorý toto mal veľmi veľa odberateľov. Asi pred rokom 4000 alebo 6000, teraz neviem. Tak chcel by som aj ja, ale ja to nejdem len na lajky, ale len tak, že či vás to začne baviť, pozerať moje videá. No neviem ako by ste chceli asi ďalšiu hru. Napríklad môžeme ešte natáčať SF-ko, Shake and Fidget. To je moja ďalšia obľúbená hra, ale cez internet. Tak, ako budete chcieť, že či bude, napíšte do komentáru, či chcete Shake and Fidget, alebo ako chcete. A ja vám napíšem odpoveď, že či sa mi volá čo poženie, lebo mám dosť veľké úspory. Myslím si, že by to bolo dobre. Tak,
To bola taká veľká zátačka trošku. A neviem ešte, čo by som vám mohol povedať. No, že mám pekné auto, to som už vám povedal. No. A tak ukážem vám ten okruhy, čo som tu mal. Čo som mu tu našiel. Tak, dobre. Takto. Vidíte taký kruh. No. Cez kameru to je taký modrý, ale v skutočnosti je fialový. A pôjdete do ňoho a stlačíte Enter. A tu máte, že či chcete typ, to sú ako okruhy, to je ako závod, dĺžka 1 km 785 metrov, sádzka, no koľko vyhráte, sádzka, ak vyhráte, budete prvý, vyhráte 300, tu máte také, no. Je to jednoduchý, bez peniaz do banku. Nebudeš pustiť do závodu, tak čo, skúsiš to? A my, keď sme už sem prišli, tak dáme príjma. Tak, ideme na to. Pardon, trošku sa mi to vyjemklo z rúk. Tak. A toto bola len taká informačka. Na budúce to bude aj s hudbou, lebo teraz som vám chcel len o sebe dačo povedať. A mám kamaráta. Kamaráta sa volá Rusie a Mensch Pop. Tak prosím vás, ponechajte mu like, odber. A budeme aj spolu natáčať. No už sme natočili voľaké videjko. Bude to asi tak za 30 minútové maximálne. A sme to dlho natáčali, veľmi. No. A Fable, ak ma vidíš, tak ťa pozdravujem. To je kamarát, je to tiež kamarát. Ďalší kamarát, ale je to kamarát Rusieho a Mencha Popa. Tak, aj jemu môžete ponechať odber, like, ak budete taký. No samozrejme aj mne. A teraz som posledný, no tak. Lebo mám zlé auto. Ani to sa mi. Ak uvidíte na kamere prsty alebo obrazovku z kamery, tak prepáčte veľmi, lebo nemám stojan na toto. Na tento foťák, čo natáčam. Tak mi to je veľmi ľúto. Ale nedá sa. Píp. Ach. Tak. Podľa mňa toto je výborná hra, čo som vás povedal. Tu si môžete zmeniť lak. Aj! Všetko. Teraz som zase posledný, lebo to auto. No. Tak, skončím toto kolo a myslím si, že by to na dneska. Nemyslím si, že budú každý deň videjka. Cez sobotu, nedelu bude dosť videjek. No, aspoň jednu za deň. Alebo za 2 maximálne. Ak by ste chceli vlog, tak napíšte. Môžeme byť aj z Rusie, aj Mensch Popom, čo sme už mali vlog. To potom dá na YouTube. Tak. Myslím si, že toto bolo dosť informácií, čo som vám povedal. Tak, dohrám kolo, dobre. A vypnem to. No. Prosím vás, a ešte jedno by som vás poprosil, že nepíšte mi, že som píp a tak.
Proste ak dáte dislike, mne to je jedno, ale radšej by som bol, keby ste mi dali like alebo tak. Po túto informačku by to bolo vše. A tak zatím čau. A nezabudnite, ak sa nám to ľúbilo, dať like alebo odber. Zatiaľ čau.